Tak, začíname prerábku. Takto to vyzerá. Jedna izba, ako vidíte. Je taká menšia chodba, tiež kúpeľka v takomto stave, bohužiaľ. Ďalšia izba. Budú sa robiť komplet tapety, na novo, stierky, a kde bude potrebné opravovať steny, zarubne sa budú brusiť. Tu máme takú dieru, to tu budeme určite opravovať. Tu mala byť taká obývačka. Tu je taká chodba, ale tu je kuchyňa.